typ číslo 5 a to je strava na omladnenie. Úžasné na týchto typoch je to, že sú vzájomne previazané, že máme zlatý trojuholník zdravia alebo 3 nohy zdravia, to je spánok, strava, pohyb a teraz si prebereme stravu. Naše telo, naše bunky sa omladzujú neuveriteľnou rýchlosťou a za 3 mesiace máme väčšinu našich buniek vymenených a za rok je to takmer kompletne celé telo. Zásady stravovania sú veľmi jednoduché a to naše telo by malo príjmať čo najviac rastlinnej stravy. Nie som proti živočíšnej strave, ale primárne živiny a enzymy, ktoré nás omladzujú, sa nachádzajú v rastlinnej strave. Keďže cieľom tohto e-booku je čo najviac vám pomôcť, takže máme pre vás super ponuku. Ak si čokoľvek na našom e-shope kúpite, laskahedvaby.cz alebo lausil.sk, tak dostanete celý mesačný kurz, v ktorom je návod na varenie a omladenie a je to vlastne s popredným odborníkom na výživu a zdravie, pánom Petrom Planétom. A tí, čo si nakúpite na 70 €, tak dostanete dokonca plus tých 30 najlepších receptov, ktoré keď budete si variť, tak vám garantujem, že vaše telo a vaše zdravie sa bude tešiť a výrazne omladnete. Už teda po 1 mesiaci. A všetko, čo je potrebné pri objednávke, je zadať zľavový kód TIP 5.